Keď budete končiť, túto ruku uvoľnite, tlačte na zadnú stranu. Od roku 2015 majú žiaci stredných odborných škôl na Slovensku možnosť vzdelávať sa v systéme duálneho vzdelávania. Ide o prepojenie teoretického štúdia v škole s praktickou prípravou priamo u zamestnávateľa. Ako prebieha duálne vzdelávanie žiakov strednej odbornej školy drevárskej, sme sa boli pozrieť v spišsko-novoveskej firme, ktorá so školou v tejto oblasti spolupracuje už niekoľko rokov. My to praktizujeme v odboroch 33, to sú tie drevárske odbory, takže študenti prvý ročník absolvujú praktické vyučovanie v škole, kde sa učia tie základnú abecedu v ručnom opracovaní dreva, a od druhého ročníka už veľa študentov pracuje vo firmách. Momentálne sme vlastne vo firme, ktorá vyrába drevené domy, konkrétne krovy, kde máme momentálne na praktickom vyučovaní. Dnes sú tu 4 študenti, druháci odboru technik drevostavieb. Svoje teoretické vedomosti na praktické v tejto drevárskej firme premieňajú aj druháci Viktor a Adrián. Tak lebo som sa chcel niečo naučiť, baví ma manuálna práca, aj sme sa toho naučili za tie približne 5 mesiace, čo sme tu. Väčšinou robíme také drevodomy alebo väzníky na strechy a cez v podstate všetky stroje tu chodíme. Veľa do života mi to dá, takže dúfam, že budem spokojný naďalej. Že aj v budúcnosti by si sa chcel tomu venovať? No, chcel by som. Mimochodom, Viktor je výborným študentom. Úspešne už 2-krát reprezentoval školu na celoslovenských súťažiach. Minulého roku sme boli v Nitre, sme boli prví, takže majstri Slovenska sme. Ešte s jedným, s tretiakom som bol. Systém duálneho vzdelávania prináša výhody nielen samotným žiakom a škole, ale aj firme. Žiaci nadobudnú prax priamo u zamestnávateľa a ten získa kvalifikovanú pracovnú silu. Je to vzájomná spolupráca. Prínos pre firmu má hlavne v budúcnosti, pretože chlapci sa u nás naučia robiť s našimi strojmi, získajú prax, ktorú im poskytneme my, a dúfame, že v budúcnosti sa chlapci, niektorí, určite nie všetci, ako u nás zamestnajú. Počkáte, kým sa roztočí, položíte a už len ťaháte dopredu. Tu nám máte koliesko, ložisko, opríte si to o to a ťahajte po ložisku, hej? Ako ich hodnotíte? Niektorí sú šikovní, niektorí sú menej šikovní, ale to je asi prirodzené. Naučia sa. Nebojíte sa? Ne. Okrem toho, že takéto vzdelávanie pomáha žiakom zaradiť sa do pracovného života i hneď po skončení štúdia, je i veľkou finančnou motiváciou. V konečnom dôsledku mnohí študenti aj v tých firmách, ktorých praxujú, ostávajú zamestnaní alebo idú potom ďalej na vysoké školy, takže majú viacej možností. Zamestnávateľ, ktorý sa rozhodne pre spoluprácu so školou, musí byť certifikovaný Republikovou úniou zamestnávateľov. Momentálne máme zmluvy s 10 firmami v regióne tu na Spiš. Pracujeme ešte na 2. V súčasnosti máme okolo 20 študentov v duálnom vzdelávaní. Zhruba 25 študentov máme v takzvanom školskom systéme, že tiež sú na praxi u zamestnávateľa. Postupne sa to dostáva aj medzi ľudí, medzi rodičov a vnímam to ako veľmi dobrú formu realizácie praktického vyučovania. Okrem strednej odbornej školy drevárskej sú v Spišskej Novej Vsi do duálu zapojené ešte stredná odborná škola ekonomická a stredná odborná škola techniky a služieb.